evanjelickom kostole v Brezovej pod Bradlom sa v nedeľu 30. septembra konali slávnostné služby Božie pri príležitosti uvedenia publikácie Biblia 100. Myšlienka vydať túto Bibliu vznikla pred 2 rokmi, koncom roku 2016, s blížiacim sa výročím 500. výročia reformácie a zároveň už aj s blížiacim sa výročím z tého výročia vzniku prvej Československej republiky. Pri uvažovaní nad tým, akým spôsobom naša cirkev, evanjelická cirkev Augsburského vyznania v Českej republike si môže túto udalosť pripomenúť dôstojným a prínosným spôsobom, vznikla práve myšlienka vydať Bibliu 100, ktorá by vlastne odrážala práve tou číslovkou toto jubileum. Pretože je to pre nás veľmi príznačné jubileum, ktoré je významné tým, že naša cirkev združuje a členovia sú tak Slováci, ako aj Česi. V podstate, napriek tomu, že naše republiky, Česká republika a Slovenska v súčasnosti sú samostatnými štátmi, suverénnymi štátmi, tak naša cirkev združuje jedných aj druhých a dáva tak duchovný priestor Čechom i Slovákom, evanjelikom augsburského vyznania. Evanjelická cirkev augsburského vyznania v Českej republike oslavuje v tomto roku 25. výročie svojho obnovenia. V roku 1918 došlo k únii medzi evanjelickou cirkvou helvetského vyznania a augsburského vyznania a vznikla vlastne Českobratská cirkev evanjelická, ktorá združovala obidve tieto vierovyznania v jednej cirkvi. Postupom času však došlo k istej asimilácii práve členov augsburského vyznania a hoci Českobratská cirkev evanjelická aj toto vyznanie prijíma ako za svoje, tak evanjelikov, ktorí by sa hlásili k augsburskému vyznaniu v tejto cirkvi je veľmi málo, až dá sa povedať, blíži sa to k nule. No a od roku 1947 pôsobí v Prahe slovenský evanjelický augsburského vyznania cirkevný zbor, ktorý združoval predovšetkým Slovákov evanjelikov augsburského vyznania. No a v momente, kedy došlo k rozdeleniu Československa na Českú republiku a Slovenskú republiku, sa tento cirkevný zbor rozhodol, že ďalej pôjde cestou samostatnosti a vznikne tak, alebo obnoví sa práve ten luteránsky motív či luteránska tradícia na území Českej republiky ako samostatná cirkev. Samozrejme, jeden cirkevný zbor netvorí celú cirkev a tak postupne vznikali ďalšie cirkevné zbory. Na počiatku toho celého procesu boli mnohí ľudia, ktorí práve tento proces naštartovali a tak vznikali cirkevné zbory v Prahe, cirkevný zbor českých hovoriacich, potom anglický cirkevný zbor, teda respektíve cirkevný zbor anglických hovoriacich v Prahe, cirkevný zbor v Brne a v Plzni, ktorý združuje Čechov i Slovákov, evanjelikov augsburského vyznania. Pre uvedenie publikácie Biblia 100 vybrali Brezovu pod Bradlom z historického hľadiska. Bol to návrh brata biskupa Čopa z Prahy, a to hlavne kvôli tomu, že sme na československom pomedzi a vždy tie kontakty tu boli veľmi aktívne a siahajú do niekoľkých storočí dozadu. Nakoniec o tom svedčí aj tento pamätník v Brezove pod Bradlom, venovaný Jánovi Husovi. Takže dôvod bol skôr historický, že tie kontakty medzi Čechmi a Slovákmi boli pestované hlavne v týchto oblastiach. Na zostavení publikácie sa podieľalo viacero inštitúcií. Na tejto Biblii sme spolupracovali s Evanjelickou cirkvou augsburského vyznania na Slovensku, Tranosciom a zároveň Českou biblickou spoločnosťou, ktorá sa podujala Bibliu vydať. Jej zvláštnosťou je práve to, že Biblia 100 obsahuje český ekumenický preklad starej i novej zmluvy a slovenský evanjelický autorizovaný preklad starej i novej zmluvy a sú to dva texty vedľa seba. Súbežne bežiace v Biblii, ktoré je možné čítať. Zámer a cieľ vydania tejto Biblie nie je ani tak to, aby si ľudia
pozreli obidva texty, alebo v tom zmysle, ako keby nerozumeli jeden text alebo ten druhý. Práve naopak. Práve preto, že si rozumieme a práve preto, že tie dva jazyky sú tak blízke jeden druhému, tak sú vedľa seba. Ale napriek tomu, že si rozumieme, sú tam určité odlišnosti, také zvláštnosti, ktoré nám pripomínajú bohatstvo tak jedného, ako aj druhého jazyka a zároveň to, že patríme k sebe, aj keď žijeme teraz v samostatných štátoch. Tá vzájomnosť a to, čo Česi a Slováci v minulosti prežívali spoločne, tak chceme vyjadriť vlastne aj týmto vydaním Biblie 100. My sme sa spolupodielali tým, že Tranosius, akciová spoločnosť, bola veľmi ústretová, dala autorské práva, naša cirkev takisto. Teda sa spolupodielala týmto spôsobom a komunikovali sme až po to, že sme deklarovali vlastne tými úvodnými slovami pred slovom brata biskupa Čopa a mojim pred slovom za našu evanjelickú cirkev augsburského vyznania na Slovensku. Záujemcovia o publikáciu Biblia 100 si ju budú môcť zakúpiť prostredníctvom evanjelických cirkevných zborov.